Poberal som, myslím, v 2. ročníku sociálne štipendium, dostával som 500 korún mesačne ako príspevok na internát a tak ďalej. Tým, že na VŠMU? Na VŠMU, tým, že vlastne moja mama bola rozvedená a bola samoživiteľka, takže na základe toho som dostal sociálne štipendium. A práve som si teraz v Miláne spomenul, ako som raz oň prišiel, že pod Michalskou bránou bol taký týpek, ktorý mal takú guličku a 3 také škatulky. A ty si mala... Myslíš vážne? Nie, A teraz sa to dialo tam v tom parku v Miláne a je normálne, my sa to že... Wow. My sa to celé vrátilo v 43 rokoch, jak som proste, že 20-ročný števko išiel v obálke, si vyzdvihol proste na VŠMU na Zochovej som si vyzdvihol 500 slovenských korún. Išiel som proste to Michalskou bránou a tam bol týpek a teraz som to presne v tom Miláne už vedel, že to není jeden týpek. Oni sú tam takí, akože oni sú partia, čo už aj vsádzajú, potom takí, čo idú náhodou okolo a to sú všetci jedna partia, hej? Jasné, oni začnú, akože ja si idem zahrať, aby ťa to, zahrať, ona vyhrá, on jej dá ľahšiu úlohu a ty zrazu sa na to namotáš a bez toho, že by týpek ťa prizval, ty nadobudneš pocit z metra, že Pane Bože, to je strašne jednoduché. A to sa mi naozaj stalo a ja som naozaj vsadil tých 500 korún a za 3 sekundy som o ne tak prišiel, že si pamätám, ako som išiel to Michalskou bránou a že som ňou prešiel a že neverím, že celé, kým som to pozeral celé to trvalo 3 minúty. Pozeral som sa, prihlásil, prišiel som o 500 korún, ktoré som mal čerstvé v obálke. Ja som sa aj rozplakal a vyšiel som tam, ako bolo ešte vtedy Alize. Áno. Ale len som tak ostal stáť a teraz... Ti to dochádzalo? Pane Bože, čo poviem mame, no. že vlastne ja som prišiel o tých 500 korún.